38 miliónov verejne dostupných biomedicínskych prác a dát a všetky potenciálne vedecké objavy, ktoré by mohli priniesť, zostávajú bohužiaľ nepreskúmané, pretože výskumníci a vedci jednoducho nemajú kapacitu sa tým prehrísť. Tohto sa chopila táto neziskovka a vytvorila 4 AI agentov na skúmanie týchto prác. AI agent Vrana dokáže prinášať stručné odpovede na otázky z týchto prác, Falcon vykonáva komplexný prehľad zdrojov, ďalší overuje výskumné precedensy a Phoenix dokáže naplánovať chemické experimenty. Na rozdiel od konvenčných AI, ako napríklad ChatGPT, majú títo agenti prístup ku kompletným textom a celým prácam a ukazujú zdôvodnenie každého záveru, ku ktorému prišli, čím presne odhalujú, ako dospeli ku svojim poznatkom, čo zvyšuje kvalitu a dôveru toho výskumu. Táto AI chce postaviť AI vedcov, ktorí môžu automatizovať výskum s cieľom čo najrýchlejšie vyvinúť lieky na rôzne choroby, ale aj pomôcť s riešením klimatickej krízy. A ak chcete, túto AI si môžete dokonca vyskúšať aj vy. Chcete link? Komentujte slovom vedec a ja vám to pošlem.